Ahojte všetci. Na to, že ten nadpis znel tak technologicky, je vás tu dosť, som sa bál, že to bude workshop. A ďakujem organizátorom za pozvanie. Vážim si to, že tu môžem byť. A ja som Ondrej Proxa, ako už bolo povedané, mám ženu, 2 deti, psa, takú trochu väčšiu záhradu a 400 m2. Pestujem v nej aj melóny, tak som si povedal, že možno v tom by som mohol byť zaujímavý, že si ako jediný CTO v Česku a na Slovensku rozdávam v ofisoch svoje vlastné melóny. Ale o tom tu dneska nechcem hovoriť. A chcel by som hovoriť viac o nás, o muzikerii a o tom, ako možno my vieme inšpirovať vás. A ja mám možno na začiatku takú otázku na vás, že ktorý z vás máte už vo firme nejakého IT koordinátora, projekt manažera alebo CTO, že ak by ste mohli zdvihnúť ruku, že nech možno vieme, že kde sme. Super, paráda. Tak som rád, našli sme sa. A ja by som ale začal z tej opačnej strany, že vlastne kto sme, čo sme, kde sme. My sme tu 25 rokov, prešli sme si takú zaujímavú trajektóriu a o nej budem viac hovoriť, ako sme sa z hudobných nástrojov stali odborníci aj na voľný čas. A tá naša myšlienka, tá vízia toho, kde dneska muziker je a čo chce robiť, je tá, že chceme, aby ľudia zmysluplne trávili voľný čas a sa venovali svojim záľubám a muziker im mohol v tom pomôcť. Chceme, aby z toho ľudia mali na konci dňa radosť. Dneska máme viac ako 115 000 produktov skladom, sme v 31 krajinách a všetko expedujeme z Bratislavy. Máme 28 domén, všetky muziker.niečo, máme e-shop preložený do 17 jazykov, teraz sa pripravujú nejaké ďalšie a máme 10 rôznych segmentov. Momentálne sme na obrate 80 miliónov, čo sú 2 miliardy české. Máme 7 predajní na Slovensku, 4 v Čechách, okolo 300 zamestnancov a v tom týme, za ktorý zodpovedám, je viac ako 40 šikovných odborníkov na technológie. Možno veľmi krátko pre orientáciu a toho, že vlastne ako to bolo kedysi a možno pre tú predstavu, že kam sme za tie roky, za tých 25 rokov prišli, tak v tom roku 2013 bol muziker v Čechách, na Slovensku, Maďarsku, mal 5 miliónový obrat, mali sme nejakých 20 zamestnancov, predávali sme hudobné nástroje a povedali sme si, že ten náš cieľ je byť top jednotka v strednej Európe v hudbe, v predaji hudobných nástrojov. Technicky sme migrovali na SAP, vymenali sme asi našu nejakú druhú alebo tretiu platformu z krabice do krabice a postupne tie roky šli. V 2018 sme už boli v 25 krajinách, nejakých 35 miliónov obrat. Rástli sme veľmi rýchlo. Už tá firma začala rásť na počte zamestnancov, čo potom prináša veľa takých iných situácií a potrieb venovať sa aj interne tej firme. A zmenil sa taký nejaký cieľ. Približne v tomto roku sa muziker rozhodol, že chce z tej hudby prejsť do multisegmentu a nie len byť taký hociaký supermarket online, ale venovať sa voľnému času, tomu, čo možno spája hudobníkov s golfistami, nejaká vášeň pre nejaký voľný čas, pre nejaký šport. A v tom období hľadal muziker aj nejakého stabilného partnera v IT a preto vlastne som tu aj ja, lebo začali cítiť taký limit toho, že ak chcú rásť, tak potrebujú riešiť aj technológie. My sme sa vtedy v roku 2017 prihlásili do tendra ako firma Softpoint, do toho, že chceme vymeniť ich krabicu a postupne sme za tie roky prerástli až do toho, že máme viac ako 40 odborníkov a ja som dostal takú dôveru a zodpovednosť za to vlastne viesť to technické, takže som prišiel zvonku. My máme takú symbiotickú spoluprácu naďalej so Softpointom, on má vlastný produkt, ten nám tiež pomáha v muzikerii a bola to taká ako dobrá cesta, o ktorej si aj dneska povieme. Ja sa z pohľadu možno iných oddelení radím do takej role, že prísny policajt. Nie je to ani zlý policajt, ani dobrý policajt, on je dobrý, ale musí byť aj prísny, pretože musím strážiť technológie, rozpočet aj priority. Nestačí to len rýchlo a lacno spraviť. Veľakrát to možno na chvíľu stačí, ale dlhodobo to nemusí byť udržateľné. Zároveň, ak to budeme robiť veľmi kvalitne, môže to trvať veľmi dlho a bude to drahé. Takže tá moja úloha je žonglovať takými 3 oblastiami. Kvalitné technológie, stabilný rozpočet a zároveň robiť dôležité veci. A z pohľadu možno týmu vnútri, toho, čo pomáham smerom do môjho týmu, je
pomáham kde treba, aby sme boli efektívni a dávali kvalitné výstupy von. Ja sa vnímam ako hráč na ihrisku s kapitánskou páskou, nie nejaký manažér, ktorý z tribúny okrikuje ten tým a je nespokojný s výsledkami, ale ak je treba, tak si aj niečo naprogramujem alebo vyhrniem rukavy a hlavne veľmi rád mám challenging, keď niekto povie, že sa to nedá, hej, že dá sa to, a len možno tú cestu ešte nepoznáme. My sme momentálne teda 40 v rámci toho môjho oddelenia, máme tam rôzne týmy. Nechcem vás veľmi zaťažovať technológiami, ale je dôležité možno pochopiť ten koncept toho, čo už máme v tímoch, čo máme externe. Tak my máme tu našu core krabičku, platformu, ktorá je e-shop, tak ako ho poznáte. Verím, že už ste niekedy možno niečo na Muzikery kúpili alebo tam zabrousovali. A máme taký backendový nástroj. To vyvíjame si in-house a vlastne to bol ten zásadný prerod. Potom máme produktový tím, ktorý má na starosti aj UX, aj UI, aj merania, aj frontend ako taký, testovanie. A teda je to tím, ktorý tak challengeuje ten pohľad zákazníka, pohľad bota, teda z pohľadu SEA a potom aj z pohľadu toho merania, aby to jednoducho bolo na jednom mieste a bolo to v jednej línii, aby sa nestávalo to, že možno ľavá ruka nevie, čo robí práva. Ďalší tým máme na generovanie feedov. Tento tým je už dlhšie, my už dlhšie tak si tie feedy robíme sami. S tými všetkými dátami z rôznych zdrojov treba pracovať, takže máme vlastný dátový tým, ktorý sa stará o dátový sklad, dátovú analýzu a reportingy. A tým, že máme aj predajne, máme ERP, ktoré si hostujeme sami, tak potrebujeme spravovať aj servery a siete. Tých 300 zamestnancov pracuje na počítačoch, takže tie počítače treba nejako spravovať. A ako som spomínal, tak máme vlastný implementačný tím, ktorý sa snaží digitalizovať procesy pomocou platformy Flowis, o ktorej viac poviem neskôr, a máme nejakých projektových manažerov. Technicky my bežíme na Ruby on Rails, čo je možno dneska už také zaujímavé. V tom období, kedy sme sa preto rozhodovali, tak to bolo veľmi populárne. Dneska je to stále populárny jazyk, aj mimo Slovenska, Česka. Tu momentálne cítime v komunite taký problém, takže to riešime tiež nejakou akadémiou. Diverzifikujeme tie technológie Pythonom, aby to všetko nestalo len na jednej technológii. Databázovo sme na Postgrese, ClickHouse a tak ďalej. Viete si prečítať, nechcem zdržovať. Pár takých zaujímavých čísiel. Naša core krabička má viac ako 400 000 riadkov kódu, ktoré si programujeme in-house. Kľúčová vec, máme to pokryté viac ako 96% testami, čiže 96% z tých 400 000 riadkov kódu prejde nejakým automatizovaným testovaním, takže sa nebojíme, keď niečo nasadíme, ako dneska ráno sa nasadzovalo. Po útorku alebo po včerajšku ďalší krát, že sa niečo rozbije, máme istotu, že tá šanca, že sa niečo pokazí, je veľmi malá. V našom DVH je viac ako 5 miliardov záznamov. Týždenne cez náš nástroj meníme 8 miliónov cien. Na e-shope spracujeme 14 miliónov requestov, beží nám to na viac ako 70 virtuálnych serveroch a denne potrebujeme vygenerovať viac ako 200 feedov a myslím si, tak okolo 50 ticketov dáme týždenne dan. Ono to znie ohorujúco, ale to tak nebolo na začiatku, pretože to podstatné, kvôli čomu som tu dnes, je to, že ak my sme chceli rásť, písal sa rok 2017-18, boli sme na nejakých 35 miliónoch, chceli sme rásť, tak museli rásť s nami aj naši dodavatelia týchto IT systémov. A ak nerástli, ak nechceli rásť, ak mali nejaké limity, tak buď by sme si ich vymenili, našli iných, alebo by sme si to spravili sami. A bez tých dobrých základov sa nedá rásť, takže tá naša platforma, ktorú sme si od toho roku 2017-18 začali vymieňať, tak bol taký prvý krok, že mať vlastnú krabičku, platformu, ktorá je pre nás, ktorú si robíme na mieru, preto, aby sme potom mohli nad ňou stavať ďalej, lebo už bolo dosť ohýbania rôznych krabic. Takisto, ako som spomínal, v tom čase nebolo veľa nástrojov, ktoré by riešili feedy. My dneska do tých 20 krajín potrebujeme generovať rôzne feedy. V každej krajine nejaký porovnávač, máme Google Ads a potrebujeme to robiť veľmi často. Takže tiež nebolo na trhu nejaká krabica, ktorá by to vedela riešiť, takže feedy si robíme sami a postupne sme tak začali riešiť aj ďalšie veci, pretože s počtom ľudí vo firme rastie aj potreba riešiť tie interné procesy, ktoré možno sú taká investícia do
do šetrenia nákladov, ale je to veľmi dôležité preto, aby potom ste nemali viac ľudí ako počet objednávok, lebo každý musí riešiť nejaký proces. Náš vlastný vývojový tím nám dáva veľkú flexibilitu, ale zároveň stále 50% našich nákladov v celom IT a DV je externých. Pre nás je externá spolupráca stále dôležitá, stále si veľa vecí outsourcujeme a tí dodavatelia sú veľmi kľúčoví preto, aby sme my mohli rásť. Pre nás sú ideálni dodavatelia takí, s ktorými chcete ísť na to pivo, pretože je to nadštandardná spolupráca, sú to business partnerstvá a nie je to len nejaké hádzanie si horúcich zemiakov v Jire, v tiketoch, ohadzovanie sa change requestami a plakanie nad tým, že zase to nedodali alebo meška to. Preto aj u nás prišiel za tých 5 rokov taký filtering toho, ktorí partneri sú dobrí, s ktorými sa dá dlhodobo spolupracovať a ktorí už možno s nami sú len zo zotrvačnosti a tie vzťahy sú opotrebované. Krátko by som možno povedal tie naše úspešné príbehy externých spoluprác. My máme Logisbox, dlho sme sa píšili a mali sme také vysoké ega, že to si musíme robiť sami, veď aj Alza si to robí sama. Alza si to už tiež nerobí sama. Dokonca poznáme tých chalanov z toho týmu, alebo teda celý ten tým, lebo sú to spolužiaci z vysokej školy, sú to kamoši a sú to naozaj špička v Európe. Riešia search, recommender a autocomplete, všetko, čo súvisí práve s tým, aby sme zákazníka prilákali a vedel nájsť, čo potrebuje. Takže my už nejaké 2-3 roky máme search a autocomplete a tento rok sme sa rozhodli, že poďme skúsiť recommender. My sme mali hackathon, 30 ľudí, rôzne témy a jedna z tém bola personalizovaný obsah niekedy v apríli a my sme tak na poslednú chvíli si vymysleli, že ideme riešiť personalizáciu cez Logisbox, lebo sme vedeli, že ju má. Tak sme sa z večera do rána, doslova z večera do rána, lebo hackathon začínal piatok a štvrtok večer, som im napísal cez Slack, že potrebovali by sme recommender nejaký rozbehať, zajtra máme hackathon. Išiel som spať a ráno boli pripravené nejaké API od Logisu. Oni sú naozaj nadštandardní a my sme s nimi veľmi spokojní. Ďalší taký kľúčový partner preto, aby sme mohli rásť, je VS Hosting. Kedysi sme mali vlastný mailový server a tiež náš taký lesson learned, že nepotrebujeme si robiť naozaj všetko sami, tak sme sa ozvali, že máme s tým veľký problém, potrebujeme sa hýbať. Do týždňa sme mali od podpisu sfunkčený nový mailový server. A to, čo sa mi páčilo na tejto spolupráci, bolo taká pokora zo strany VS Hostingu, že netlačili na to, že ale teraz choďte k nám so všetkým. My sme si kúpili iba mailový server, hoci sme už vtedy mali naše servery na u nejakého iného providera, ale prišiel čas, kedy sme sa my rozhodli, že ideme k ním aj s ďalšími vecami, ale nikdy nás nepresviečali. A taký ten, akože naozaj, že dobrá vizitka je, keď vám nedeľu večer odpovedia do pár minút, že áno, tu sme vám povolili novú IP adresu, lebo sme to potrebovali. Tu by som sa rád pristavil. Softpoint ako firma, ktorá v tom roku 2017, okrem toho, že vyvinula Musiker, tak si vyvinula vlastný produkt Flovis. Je to nástroj, ktorý pomáha automatizovať a digitalizovať procesy. Znie to strašne tradične, ale tým, aké rôzne produkty a projekty sa podarilo a aké si robíme aj v Musikery, tak nám to prináša veľkú takú možnosť neprogramovať, iba konfigurovať a implementovať. Máme vlastný implementačný tím, ktorý skoro vôbec neprogramuje a v tej platforme nastavuje. Neskôr aj predstavím 2-3 casey, ktoré nám pomáhajú práve v tom raste. A keď je treba, tak si to vieme aj doprogramovať, pretože to beží tiež na Ruby on Rails. Tu nemusím spomínať, asi ju poznáte, používate viacerí. Prešli sme zo Salesforceu a tiež je to nástroj, ktorý si občas hovoríme, že je drahý. Možno by sa oplatilo sa zamýšľať nad tým, že či ho nevymeníme, či si nejakú časť nedostaneme do našej platformy. Weblayere sú taká téma, ale všetko to je o ROI, o tom, že si vypočítate, koľko vám možno bude trvať vrátiť tú investíciu do vlastného vývoja versus možno nejaká pravidelná mesačná platba a tu sa nám to zatiaľ neopláca. Tu by som krátko vyzdvihol možno takú dobrú case study, že ak prišiel ChatGPT, tak sa Daktela ozvala, že či nemôžeme my byť tí, s ktorými bude testovať nejaké
experimenty a oni prišli s takým riešením, že vlastne robia sumár konverzácií. Ak príde kolega k tiketu, ktorý neriešil ten tiket, je tam 70 komentárov alebo nejakých threadov, tak ChatGPT to nejako zhrnie. Toto nám Daktela s nami skúšala. A mnoho ďalších, nechcem, aby to sklzlo do prezentácie našich partnerov, ale tým chcem povedať to, že tých 50% našich nákladov je stále dôležitých a treba sa rozhodovať správne, s kým tú spoluprácu začnete a možno aj s kým ju ukončíte, pretože my sme tie spolupráce, ktoré nám nedávali zmysel, ukončovali a rozhodovali sa, či pôjdeme niekam inde, alebo si to spravíme sami. Ak outsourcujete, nezabúdajte na to, že stále tomu musíte rozumieť vy. Nemôžete sa spoľahnúť na to, že to je nejaké IT, to je nejaký dodávateľ, on tomu rozumie, ja si to iba kupujem. Ten dodávateľ si povie, že zrazu je dvakrát drahší, alebo povie, že toto sa nedá a vy by ste mali byť tí, ktorí poviete, že ale to sa možno aj dá a možno by sme to aj spravili sami a nikdy neviete, kedy v tej oblasti nebudete raz tak, že ten dodávateľ bude pre vás limitom, preto je dôležité tomu rozumieť. Možno nemusíte rozumieť každému riadku kódu tej platformy, ale rozumieť tomu, čo vám dodávateľ predáva, ako to funguje a či je toto pre vás možno niečo z dlhodobého hľadiska stabilné. A na druhej strane, ak si tie veci robíte sami, tak je dôležité to know-how doniesť zvonku, konzultovať, auditovať. My si meranie robíme in-house, ale používame firmu na to, aby nám zvalidovala, či to máme dobre v GA4, či to tečie správne do Google Analytics 4, či to máme správne v GTM-ku, či to tečie správne do GA4. A je dôležité to know-how aj validovať, aj možno si objednať nejaké krátke audity toho, že či je to správne, lebo to know-how, ak sa zavriete do svojej bubliny, tak fungovať nebude. Mám pár príkladov, kedy nám ten dev pomáha k lepšiemu biznisu. Dôležité pre nás bolo s tou platformou, že sme mohli rásť, že sme mohli expandovať a tie technológie neboli prekážkou. My sme v roku 2017 vytvárali cenovú ponuku na e-shop s hudobnými nástrojmi na nejakých 70 000 produktov skladom a v 2019 na začiatku roku sme spúšťali e-shop s multisegmentom. Paralelne v tomto roku Muziker rástol a musel vyvíjať dve platformy. Starú, ktorú vymienial, a novú. Bolo to dosť náročné obdobie, ale v tom roku sa rodil ten základ toho, že sme mohli neskôr ďalej rásť a tá platforma bola na to pripravená. Dneska, keď si povieme, že chceme nový jazyk, krajinu, doménu, tak je to len o nastavení a nejakom zmene DNS, čo je samozrejme potrebné, lebo ináč tá domena nebude smerovať na váš server, ale nepotrebujeme klonovať e-shop, nepotrebujeme teraz riešiť nejaké zásadné zmeny. Ak prídu nejaké legislatívne rozdiely, zakázané produkty, cena, v Nemecku nejaký checkbox, tak to vieme rýchlo doplniť, ale nám všetkých 28 domén, 31 krajín beží na jednej platforme, ktorá sa nasadzuje 2-3 krát denne. Zároveň, ako sme rástli, tak prichádzala potreba možno meniť ten vizuál, meniť design systém. My dneska máme vlastný bootstrap, vlastný dizajnový systém, lebo sme si povedali, že už nemôžeme vyzerať ako kúpený template za 5 korún. A tým sa tiež chceme odlišovať, lebo dneska, ak chceme robiť nejaký redesign, tak to máme jednotné a nemusíme meniť farbu batónu na 100 miestach, ale zmeníme to v nejakej jednej triede a funguje to všade. A zároveň sme rozmýšľali nad tým, ako urobiť z tej platformy nástroj, ktorý nebude o tom, že každú zmenu musí robiť programátor, ale aby to bolo customizovateľné našimi produktovými manažermi, našimi odborníkmi v tých daných segmentoch. Takže sme priniesli rôzne widgety a možnosti, ako si robiť ten obsah iný. Pretože keď robíte nejakú landing page pre hudobné nástroje, elektrické gitary, tak možno chcete predať nejaké iné prvky, ako keď predávate LP platne. Takže toto nám dneska umožňuje rásť a dáva to kreativitu odborníkom v tých daných segmentoch, lebo majú nástroj, kde si to vedia tvoriť sami. A takisto sme si po nejakom čase povedali, že predaj digitálnych produktov, softvéru je celkom efektívna vec, pretože nemusíte nič skladovať, neplatíte žiadne náklady za sklad, kúpite softvér, rovno ho predáte. Tá platforma v roku 2020 to umožňovala. A stále po tých rokoch si vravíme, že sme urobili dobre, hoci tá investícia nebola malá, ale oplatilo sa nám si to postaviť naozaj na zelenej lúke.
lebo nám to v budúcnosti prináša tie možnosti, že ju poznáme. Že není to nejakých milióny riadkov kódu, ktoré skúšame nejako dolepiť, aby to fungovalo. Dneska sa snažíme o automatizovanú cenotvorbu, opäť v tejto platforme, pretože potrebujeme spravovať denne 2 milióny cien a tým, že sme v toľkatých krajinách, platia tam legislatívne rozdiely, platia tam možno nejaké výnimky, platia tam nejaké odporúčané ceny, takže treba byť dynamický, nestačí spravovať len jeden ceník. Tiež sa snažíme, aby to robila táto platforma. A posledná vec je, keď sme sa rozhodli, že chceme ísť do marketplaceov, tak náš dev team bol pripravený, či na úrovni feedov, alebo na úrovni cenotvorby k tomu, že to vieme urobiť rýchlo a nepotrebujeme si zase zháňať teraz nejaké rýchle riešenia. Okrem toho sa snažíme aj o digitalizáciu interných procesov. Taký príklad je, že denne nám chodí niekoľko tisíc transakcií platobných a od vývojárov, dodávateľa SAPu bolo povedané, to sa nedá. Proste úspešnosť párovania je na 40-50%, viac sa to nedá. Tak sme si povedali, dobre, SAP nechajme SAPom, postavili sme si preto Flovis na platformu, automatizovane stiahujeme výpisy, napojíme sa na naše objednávky zákazníkov, variabilné symboly a všetko, čo sa pri párovaní platieb robí a máme úspešnosť 80%. Takisto, keď už máte veľa objednávok, potrebujete riešiť aj automatizované spracovanie, aby nemusel customer support prejsť tých niekoľko tisíc objednávok denne. Nám dneska až 80% objednávok prejde cez automat samých, s tým, že to prvýkrát uvidí až človek, ktorý to musí v sklade zabaliť. A posledná vec, kľúčová, ktorú by som povedal v tejto časti, je automatizácia v komunikácii s dodávateľmi. Muziker má viac ako má stovky dodávateľov a nie všetci majú EDI. My sme ešte, mám pocit, že v dobe kamennej, lebo tých dodávateľov, ktorí majú EDI, je veľmi málo. Teraz vy potrebujete jedenkrát to nahrať do ich B2B systému, jedenkrát to uploadnúť na FTPčko, potom ešte je veľa takých, kde to pošlete mailom a ten dodávateľ vám odpovie. Ak chcete dobre nakupovať a dobre to predávať, čo je náš main business, tak je kľúčové, aby vaše nakupovanie bolo automatizované, lebo inak to je celé postavené na ľuďoch. Takže potom to škálujete tak, že máte tých nákupcov niekoľkonásobne viac, ako by bolo treba. My sme sa opäť rozhodli pre platformu Flovis na to, že skúšame automatizovať, či už mailami, alebo pripojením sa do nejakých B2B systémov, buď cez API, alebo nejaký robot vám to vykliká, aby to nebol bottleneck. Pretože je dôležité, ak sa možno nejaký produkt predáva, tak ho mať vždy na sklade. A ja by som chcel povedať aj zo pár rád, ktoré nám fungovali a fungujú k tomu, aby sme mohli rásť. Tá prvá je, aby ste dávali fokus na dôležité projekty. Keď je priorita všetko, tak nie je priorita vlastne nič. Dôležité je mať nejakú roadmapu, poloročnú, kvartálnu, to podľa toho, možno aké máte veľké týmy, koľko toho viete si dovoliť investovať, koľko toho viete zvládnuť a vždy je dôležité začať veľkými kameňmi. Tie, ktoré sú najpodstatnejšie, robiť ako prvé, potom postupne ísť k tým menším. Po druhé, strážte si efektivitu. Buďte efektívni a agilní, ale stále dostatočne organizovaní. Nám sa niekedy stáva, že ideme taký hurá systém, aj teraz sa nám to stáva. Nemáme za sebou úplne ideálne obdobie. Posledný rok aj vo Finstate není dobrý. Nebudem klamať, že to bolo ťažké obdobie aj pre nás, ale stále, aj pri tom, kedy ten hurá systém znamená, rýchlo poďme niečo spraviť, zajtra to už má byť vonku, lebo to zachráni svet, tak stále treba byť organizovaný. A to, čo platí všade, platí aj v IT. 80% projektu trvá 20% času. Hľadajte tie sweet pointy, kedy možno za túto oblasť už nepôjdete, lebo to nepotrebujete. Dáte si vyvinúť nejakú funkcionalitu, ktorá je teraz dôležitá, vy si to dáte zadať celé, dodávateľ by vám mohol povedať, počkaj, správame len 80%, lebo to mi bude trvať 20% času. Možno vám to nepovie, ale hľadáte ho tam vy. Veľakrát je to obrovské ušetrenie, lebo nemíňate čas a peniaze na funkcionality, ktoré použijete raz ročne. U nás funguje model MVP, Minimum Viable Product, kedy veľakrát máme nejaký cieľ voziť veľké veci v dodávkach, v úvodzovkách, ale začneme tým, že by sme mohli sa vôbec voziť na kolobežke alebo bicykli
a zistíme, či vôbec tú dodávku potrebujeme. Tak si spravíme kolobežky, alias projekt digitálne produkty, kedy skúsime začať v nejakom malom, alebo projekt marketplaceov, a keď to začne fungovať, bude to dávať zmysel, tak skúsime ísť do motocykla. Pretože tá kolobežka je oveľa lacnejšia ako tá dodávka. A u nás sa potom deje aj to B, že máme strašne veľa kolobežiek, ale oni nestačia na všetko. Kolobežkou nebudete voziť palety, na to už potrebujete to auto a tie kolobežky sa nedajú robiť vtedy, ak možno nejaký systém vymieňate. To bol ďalší taký náš lesson learned, že doniesli sme koncept kolobežie, MVP, kolobežka a tak ďalej, ale nestačí to na všetko. Ale pomáha nám to rýchlo prototypovať. Napríklad nástroj na automatizáciu cien vieme robiť kolobežkovo, lebo si nemusíme dať do toho procesu alebo do tej automatiky všetky produkty, vieme začať menším množstvom na oveľa menšom množstve pravidel, ktoré si budeme programovať oveľa kratšie. Marketplace sú krásny príklad toho, ako sme dokázali z minimum vývoja začať kolobežkou, pretože nám stačil jeden feed do Emagu a začali sme riešiť, čo s tým ďalej. Lebo sme zistili, že sú tam legislatívne problémy, musia to ručne nahadzovať, ale nemusel developer robiť nič. Neišli sme na to tak, že najprv sa napojíme, všetko zautomatizujeme, sťahujeme si objednávky, ale išli sme na to opačne. A dneska sme v stave, že máme ešte tak relatívne málo objednávok, že sa nám neoplatí programovať nejaké auto, ktoré by sa automaticky napájalo na nejaké API, ale už sme sa rozhodli, že si nejdeme programovať integrácie na všetky marketplacy, ale nájdeme partnera, ktorý sa vie napojiť na ne, takže sme si ho vybrali a naša úloha je napojiť sa na jedného, lebo tiež bola ambícia, robme si to sami, ale to sa neoplatí. Po tretie, veľmi dôležité pre nás, a to majte vždy jeden hlavný zdroj dát, takzvaný single source of truth, pretože naša e-shop platforma generuje dáta, náš ERP systém generuje dáta, máme Google Sheety, ktoré slúžia pre manažérov, máme rôzne analytické nástroje, performanceové nástroje, externé systémy, všade sú nejaké dáta. Veľakrát sa stane, že tie isté dáta sú na rôznych miestach. Raz sú v ERP, už faktúry, ale tam sú není odrátané interné objednávky a marketplacy. V e-shop platforme zase nie sú tie, ktoré vznikli iba v ERP. Neviem, či to poznáte, ale u nás to je stále guláš, lebo sme si neskoro povedali, že majme jeden source of truth, pravdivý. Ten, ktorý bude hlavný a k nemu budeme stavať. My sme neskoro začali vytvárať DVH až v roku 2022, čiže minulý rok. Mali sme to robiť o 5 rokov skôr. Potom sa vám stane to, že čas firmy vyhodnocuje dáta na základe jedných dát, čas firmy na základe druhých dát a je to obrovská neefektivita. Po štvrté, neustále vylepšujte. Neustále opravujte chyby, pretože oni tam sú. Hej. Ja som softwarový developer vyštudovaný a ja viem, že developeri, oni to nerobia na schvál. Oni programujú, oni testujú, ale tie chyby tam budú vždy. Pretože vyvinúť nejaký software znamená myslieť na veľmi veľa rôznych vecí a nie je to vždy jednoduché, pretože z tej strany biznisu neprídu všetky use casey. My sme mali hackathon. Hackathon začal 4 krásnymi biznisovými témami, ale počas hackathonu sme len tak našli nejaké 3-4 chyby, úplne nesúvisiace, lebo sme boli v synergickej spolupráci rôzne oddelenia, piatok večer pri pive, hneď sme zo pár opravili a tak sme sa nastavili na to, že poďme skúšať opravovať, čo keď tie chyby nás brzdia. A verte či neverte, našli sme jednu zásadnú chybu v meraniach. My sme do Google Ads, čiže nástroja, do ktorého dávame dosť veľa peňazí, dávali úplne zlé dáta. Pýtate sa, ako je to možné? Je to možné, ja som mal veľkú sebareflexiu v marci, keď som sa to dozvedel, ale ako sme to zistili? Tak, že sme si nasadili logovanie do GTM-ka, ktoré nám hovorilo, aké dáta idú do Google. Pretože niečo sa nám tam nezdalo, boli sme ako dev oddelenie challengeovaní performanceom, že tie výsledky Google Ads, alebo tie výsledky, ktoré robí Google Ads, nie sú efektívne, vidíme na krivkách zlé dáta, že niekde je chyba. A ja už som bol taký alergický na to, že aká tam môže byť chyba, to je všetko v poriadku. Nasadili sme si logovanie a našli sme chybu. Keď som mu zbadal, tak som mal chuť odísť. Proste položiť funkciu a ísť, pretože som sa hanbil, že to tam pár mesiacov bolo a neveril som tomu. U nás 30% všetkých
aplikácií systémov sú logovacie aplikácie na to, aby sme mohli robiť alerty a monitoringy. Toto bol asi posledný nástroj, kde sme logovanie nemali, lebo to nie je také jednoduché spraviť. A tieto alerty nás chránia, keď niekto omylom vypne produkt, keď nejaký job, ktorý mal spustiť, nebeží a tak ďalej. Práve tie alerty a monitoringy, to je tá reaktívna a proaktívna činnosť systémov namiesto vás. Náš projekt migrácie na GA4 prebiehal tak, že už toto lesson learn, ktoré som pred chvíľou povedal, bolo, tak sme si povedali, že to celé rozkopeme. Všetko, čo sme mali, my sme mali vtedy 26 GTM kontajnerov. Vy keď ste chceli niečo nasadiť, nejaké merania, prišiel nový partner, tento chce na 6 domenách, tak sme 6-krát nasadzovali nejaký kód. Muziker rástol od toho roku 2013, takže tie GTM-ka vznikali postupne, nikoho nenapadlo to spojiť. Takže sme mali 26 rôznych GTM-iek a 26 rôznych príležitostí spraviť chybu. Takže sme to celé zhodili zo stola a povedali si, migrujeme GA4, poďme to spraviť poriadne. Veľmi ťažko sa biznisu a majiteľom vysvetľuje, že to bude stáť celkom veľa peňazí, lebo to nie je len pridáte merací kód, ale vy vlastne prerobíte skoro všetko v meraniach, nezostal kameň na kameni, ako sa hovorí, ale dneska môžeme povedať, že možno tam máme chybu, ale sme oveľa kľudnejší a môžeme kľudnejšie spávať, že tie merania máme naozaj upratané. Čo je dôležité povedať, že e-commerce je dôležitý, je to svet, v ktorom sa stále niečo mení. A vy to nemusia byť chyby vo vašich systémoch, to nemusia byť veci, za ktoré vy môžete, ale neustále sa ten svet mení. A za posledné roky je to cookies, GDPR, server-side, tu už možno niekto počul, Web Core Vitals, ak vám to niečo hovorí, lebo Google si povedal, týchto 5 metrík si ja poviem, že je dôležitých na to, aby bolo SEO vysoko a teraz si pridám nejakú 6, chceš, nechceš, prispôsob sa. A ChatGPT a jeho dopady na SEO, milión frontend technológií, že ten svet je dynamický a stále sa mení. A vy musíte prispôsobovať vaše systémy na to, aby sa menil s nimi. Taká rada, ja to ako prísny policajt musím u nás takisto obhajovať, takže nemyslíte si, že u nás je to jasné. 20 až 30 času musíte venovať chybám, opravám, refaktoringu, vývoju, dlhodobej udržateľnosti, pretože inak vás to dostane. 5. dôležitá rada, motivujte ľudí, aby mali ownership. Ten ownership je kľúčový v tom, že tie projekty dôjdu do konca. My to voláme, že gól v bráne. Dáte gól do brány, znamená, že ten produkt, alebo projekt, alebo niečo sa používa, je úspešný a vyhodnotili sme si, že aký to malo nejaký dopad. A keď je gól pred bránou, tak je to niečo, čo sa nasadí a nikto to nepoužíva. Preto je pre nás a pre mňa veľmi dôležité, aby okrem toho, že máme tú biznisovú zodpovednosť za nejaký projekt, tak aby bola aj technická. Aby v DV u nás v tíme boli ľudia, ktorí tlačia na tie projekty, aby sa v produkcii používali, aby tie nástroje reálne pomáhali meniť ten svet. Aby to nebolo len o tom, že my si svoju robotu urobíme, tam funkcionalita čaká v produkcii, že si to niekto všimne a možno to začne používať. A my sme si začali robiť už tak dávnejšie retrospektívy k projektom, k nejakým situáciám, k nejakým failom. Pomenovávame si aj tie zlé veci, čo je samozrejme, ale my si pomenovávame aj tie dobré veci. Pretože aj športovci, ktorí športujú, skončí zápas, idú do šatne, tak im púšťajú na videu nie len tie zlé veci, ktoré robili zle, ale aj tie dobré. Lebo aj tie dobré veci si treba zvedomovať a hovoriť si, toto robíme aj na budúce, toto sme spravili veľmi dobre, lebo inak ich možno zabudnú robiť. 6. Starajte sa o ľudí, pretože dobré vzťahy nás ženú vpred. My nebežíme šprint. My sme tu 25 rokov a ešte verím, že pár rokov, veľa rokov tu budeme, ale tá dlhodobá spokojnosť ľudí je pre nás kľúčová. My chceme bežať maratón a preto si veľmi zakladáme na tom, aby naši ľudia nie len v DV boli spokojní. Zaviedli sme tzv. Off-topiky, pre nás v pondelok ráno nezačína tým, že ideme hasiť požiare, ale to, že sa stretneme po tímoch, povieme si, ako sme sa mali, čo sme strávili cez víkend a budujeme tímovosť. Takisto máme one-on-ones, dávame si feedback a podstatná vec je, že my dovolujeme ľuďom spraviť chybu. Možno to znie tak kontroverzne, ale to je o tom, že aj keď niekto tú chybu spraví, tak není prvé to, že ja ho zhučím pred celou firmou, že ďaká tebe teraz sme dolu, ďaká tebe sme teraz urobili bug, ale že ho najprv opravím, vyhrnem si rukavy, možno si v duchu pofrflem, že zase ty, nevadí, ale potom si to individuálne prejdeme. Lebo tie chyby sú síce drahá, ale veľmi účinná
forma, ako sa poučiť. Ak sa nevieme poučiť z cudzích chýb, my sa 25 rokov učíme stále aj na tých vlastných. Možno taká rada pre tých, kde už ten tým IT je väčší, že delegujte a vytvárajte štruktúry už v predstihu. Nám sa stalo to, že tie štruktúry sme vytvárali tak neskoro, čiže už nás bolo veľa a nemali sme nejakú tú hierarchiu. Tá hierarchia nie je len v korporáciách, tá hierarchia je o tom, že máte komu reportovať, má vám kto dať feedback, máte mať s kým one-on-one a viete, aký je váš tým, kto je váš šéf a za ním idete. Takisto retrospektívu v projektoch, to som hovoril. A podstatná vec pre mňa osobne je správny work-life balance. Pre mňa je dôležité, a nebolo to tak vždy, byť success at home first. Či máte rodiny, máte frajerky, deti, čokoľvek, buďte úspešní najprv doma. Aký work-life balance budete mať vy, vaši lídri, tak taký budú vnívať vaši kolegovia, že je štandard. A ja som v roku 2019, to bol rok, kedy sme spustili novú platformu, mali sme 1 000 000 chýb, bolo to veľmi ťažké obdobie, robil som veľmi veľa, odpovedal som na maily z dovolenky a vlastne dovolenka pre mňa bola 2 hodiny focus timeu na prácu a mňa sa potom opýtali v práci, že či to je štandard a či aj oni majú cez dovolenku pracovať. A preto mi prišiel taký aha moment, že no to nie je dobré, to nie je správne, ten work-life balance potom znamená tú dlhú dobu spokojnosť ľudí. Treba byť najprv úspešný doma. Posledné, koncentrujte talenty. Je to veľmi podstatná vec, vychovávajte si lídrov. My máme trochu teraz problém s tou Ruby on Rails platformou, alebo Ruby on Rails frameworkom, lebo na Slovensku, v Čechách možno tých špecialistov je nedostatok, lebo je veľa firiem, ktorých potrebujú a ten trh je možno malý, ale sme si povedali, že ideme v spoločnosti vrátiť to, čo sme dostali my, a tak sme zaviedli Ruby Akadémiu, vychováme si študentov, ktorí prejdú akadémiou, vzdelávame ich a následne zostávajú vo firme, pretože sme nečakali na to, že nám to štát, svet vyrieši. A druhá, že si tých lídrov vychováme in-house spolu s HR oddelením, hľadáme lídrov budúcich, potenciálnych a venujeme sa im. Posledná vec, mne sa schoval timing, takže mám výhovorku, prečo idem dlhšie. A je dlhodobá udržateľnosť. Ja som o nej krátko povedal, ale to je niečo, čo keď nebudete robiť, tak vás to dobehne v ten nesprávny čas. Keď vyrastiete, spravíte nejakú skvelú kampaň, začne sa vám valiť trafik, čokoľvek, tak možno tie technológie to nedajú. Preto sa treba venovať správnemu výberu technológií. My testujeme pred nasadením, máme automatizované testy, dokumentujeme, robíme si peer review, nie len v kóde, to nie je len o kóderoch, to je ale aj o inej práci, ktorá sa reviduje. To nie je o tom, že niekto potrebuje niekoho skritizovať, ale niekto potrebuje niekoho viesť, niekto sa niečo nové naučí a budú dvaja, ktorí tomu rozumejú. Nebude to stať iba na jednej osobe. Potom takých pár technických. Mikroservisová architektúra, to je teraz ako moderné, tak aj my si uvedomujeme, aké je dôležité nevyvíjať všetko len v jednej platforme, v nejakom obrovskom monolite, tých 400 000 riadkov kodu je celkom dosť. Teraz zvažujeme aj rôzne také menšie krabičky a podstatné, už som to hovoril, upgradeujte, maintainujte, refaktorujte. Ja viem, že sa to ťažko počúva, viem, že to je nulová business value, ale je to tá investícia, ktorá sa vám možno vráti vtedy, keď budete rásť a budete to potrebovať. A posledné pre mňa je, že vývoj softveru je veda. Ona sa študuje na vysokej škole a treba to robiť poriadne. My dneska, keby sme vymieniali core nástroj, už by to netrvalo ten rok, alebo bolo by to 2-3 roky, pretože muzikár nevie zastať a rok nič nerobiť. A my robíme všetko preto, aby sme ho už nikdy nemuseli vymieňať, alebo ho vymieňať po častiach za niečo novšie a modernejšie, pretože by to firmu stalo veľmi veľa. A čo je najhoršie, ak e-shop nejde, je okamžitá strata. My musíme ísť 24/7, nakupujú rôzni ľudia rôzne časy, aj v noci chodia boty, oni vedia, že ste dole, to nie je sranda a my si to uvedomujeme, takže pre nás dlhodobá udržateľnosť je niečo, čo ako prísny policajt stále musím do toho opačnej strany spektra našej firmy hovoriť, lebo sa to ťažko počúva, ale je to dôležité. Za to som v tej firme platený. Pre nás je DEO motorom pri raste a nie balvanom na ceste, takže dávame fokus na dôležité projekty. Chceme byť efektívni, agilní. Aj vám radím, aby ste mali jeden zdroj dát, aby ste vylepšovali, kde sa dá, pretože to som možno nepovedal, ale vylepšenie, nájdenie chyby je najlepšie ROI, pretože už to máte hotové, len to treba opraviť. Motivujte ľudí, aby mali ownership.
starajte sa o tých ľudí a budujte dobré vzťahy a koncentrujte talenty. Ďakujem veľmi pekne. No. Moc děkujeme, Ondřeji. Podíváme se teď spolu na slajdou. Já přečtu hned první otázku. Jak konkrétně jste tedy sloučili všechny Google Tag manažery do jednoho? Chápu to správně, že teď nasazujete jeden tag pro všechny země? Zlúčili sme to tak, že nasadzujeme jeden tag, ale ak to nechceme v nejakej krajine zapnúť, tak jednak tam je tá looking table, jednak sa dá urobiť konkrétne event len na konkrétnu krajinu podľa domény, takže nasadzujeme to raz, ale vieme vypnúť konkrétne krajiny. Bezva. Pojďme na další. Jaké byly náklady na implementaci v prvním roce a od jaké úrovně ročního příjmu byste doporučovali tento přístup všechno na míru? Bude ten corner, kde by sme mohli o tom pokecať. Veľmi rád poviem, lebo aj viac k tejto téme je veľmi zaujímavá. My sme ten náklad prepálili, pri cenovej ponuke ona bola násobne väčšia. Bolo to ťažké vyjednávanie, tie ceny my a tedy ešte ako externý dodávateľ sme museli dať obrovskú zľavu, takú, že naozaj je obrovskú, lebo sa to prepálilo a z každej strany. A tá otázka teda je, že aký pomer je k nákladu dneska. Ťažko povedať. 50/50 sú naše externé interné náklady a je to trošku viac ako 100 000 mesačne, ktoré investujeme do IT a dev. Ak by ste chceli viac info, ja rád o tom pokecám neskôr, aby sme aj na iné otázky sa dostali. Výborně, a určitě odchytněte Ondřeje potom. A další otázka. A ty jsi zmiňoval na začátku, že máte 17 jazyků, je to tak? 17, áno. Jak řešíte překlady? Niečo nám zabezpečuje customer support, ktorý vie v tej reči rozprávať. To sú také tie kampaňové, také rýchlejšie. Potom spolupracujeme s agentúrami, ktoré vieme efektívne z nášho nástroja vyexportovať. Toto treba preložiť. A na produktové preklady, to sú také tie najväčšie popisy produktov, tak tam používame momentálne Google Translate, ktorý si super. teda platíme. Jo, placený. A další otázka je na Single Source of Truth. Jaké nástroje používáte? Jak to technologicky funguje? Máte custom reporting, kde se nalívají data z různých platform, toolů? Z GA4 to stiahujeme do BigQuery, tam by to mohol asi menší e-shop nechať tak. My si to odtiaľ stiahujeme do ClickHouse databázy, lebo si budujeme vlastný datový sklad a nad tým robíme reporting v kliku. Keďže toto je jeden náš veľký lesson learned, toho, že by sme to robili dneska asi inak, tak ešte máme reporting v tej našej platforme, taký menší, a ešte máme ERP reporting a ešte iný reporting, ale tá myšlienka, kam chceme smerovať, je ClickHouse databáza a Click. Teraz tá ClickHouse databáza je niečo, čo si musíme tam nalievať sami, ale v tej menšom objeme firmy by mi malo stačiť BigQuery a rovno do Clicku. Aspoň teda my si platíme Click ako nástroj reportingový. Ondřej, závěrečná otázka. Jak máte řešenou integraci dodavatelů? Ty jsi zmiňoval API, ale je tam ještě nějaký teda vlastní vývoj, vlastní nástroj? Ako ktorého dodávateľa? Akurát včera, či prevčerom som na náš Dev Leaders meetingu hovoril, že by sa nám hodil Integration Manager. Dobrá otázka. Je to rôzne, používame Rabbit na komunikáciu s SAPom. To je taká message broker komunikácia, ale museli sme si to naprogramovať. S niektorými nástrojmi alebo platformami komunikujeme cez API, ale nepoužívame zatiaľ žiaden nejaký krabičku alebo nástroj, ktorý by nám komunikoval medzi tými API. Čiže nemáme nejaký orchestrátor API. Skôr je to o tom, že buď sa tá strana napojí na nás, alebo my na ňu. Takže buď my spravíme API, alebo my sa na nejaké API napojíme. Alebo ten Rabbit, ktorý je v niektorých prípadoch lepší. Skvěle, Ondřej, moc krát děkujeme.